Slovensko. Ukážete, nech sa nepozrieme, že ako to bolo. Šťuka. Krásne, vidno to podľa hlavy, že je to fakt šťuka, fakt. Ja som to už videl na obrázku, ako to vyzerá. No keby tak teraz ožila, to by bolo. Takže poriadne umyť. A teraz takže úplne od spodku, od zásku rozrezať smerom hore. Hej, možno, že aj takto. Nie, tak ako to je jednoduchšie. Alebo od krku dole. Takže len jemne, aby si to celé nezarezal a nerozrezal všetko dnuka, že? OK. Tam ideme až úplne hore, koľko to ide. Po žiabre. Vytiahnuť to z dnuka. Vzadu to otrhnúť. Nakrmíme ryby. Ale vpredu si to čo? Vpredu to... Ako to išlo? Si to vytrhol aj vpredu? To vytrhneš, hej. Pozor tady na to, na žluč. Žlče ktoré? Aha, tamto maličké. Co? Mám oný, kuchám ju. A už je hotová. Ja to som nafilmoval aj odfotil, nebo nič. Ale také fotky budeme. Okopírujeme. Aj to tady vyčistím a môže si ju chytiť do ruky. Pekná, že? Veľmi pekná. Veľká, krásna, vidíš to. Každá jazda, jedna ryba. To je čo? Srdce. Srdce aké malinké. A ešte bije. Fakt? Najlepšie sa čistia ryby takto pri vode. Lebo doma sa s tým zababre celú kuchyňu aj teba. No a hneď je celá zutina čistá, že? Moni, Tak. necháme ju celú, jo, jako... Leni, pojď si udělat fotku a já ju potom ještě dokončím. Co já? Zkuste tady dělat fotku. Ukáž, daj. Já to nevím, ještě tu kůlku. Takže proti srsti oškrabať nožom. Ostrou alebo tupou stranou? Ostru, ale oni na to prodávají aj škrabky, ale není potřeba utrácet peníze. Šut jsem zarezal, to jsem nechtěl. Akorát jsem chtěl Takže říct, to len jemne. akorát jsem chtěl říct, že ještě jsem ju nepoškrábal, tak to dělám nožem a vidíš. Lebo šupiny zo zlatej rybky ti splnia želanie. No, a taká ostuda na kameře. No, a to ide na Slovensko. Tam je to samý inženýr a geolog. No, tam môže viacej inžinierov, kamaríde, ako je potrebné. Je to tak. Inak,
přijít, ale když, nebo jedeme dom, ale když jsme tady byli tak ty šupiny, oni zůstanou dost dlouho, tak to je lepší dělat někde. Mimo. Tady hnedka za těma. Aký to má jazyk, ako to má fakt tú dutinu premyslenú. Tie zuby, počkaj, tie zuby. Tak kamar je to koľko? No, 7 radov zubov? To jde tam a zpátky. Nejde. Nejde. Aha. Hej, tu to jenom oříznu. No a ryba ako z obchodu. No co to je, vyfiletovat a stáhnout, ale Upečená na masle z rastov je najlepšia. Takže. a nebo Na olej. zezadu na kosti, Na kotli. osolit, No, na podkovi teda. do múky a osmažit. No. Mňam. A ono to vlastně vysmaží i ty kosti, takže jenom ty velké a ty malinké. Takže poriadne nasoliť. Znúka zvonka. A je to fajn. To bola bojovnica. 20 minút sme sa s ňou. Nebolo to také ľahké. No, 20 minút sme sa s ňou srali. teda ne. Ale nemáme sůl. Ještě mi tak dajte zabilo, aby to nie. Rovno jahody tam sú. Aha. Ale